Dnes hrá sympatickú mamu dvoch detí v seriáli Prázdniny, no kedysi to bola poriadna rebelka. Herečka Lucia Šípošová v 15 zdrhla do Prahy. Michael Jackson pre kráľa popusy Lucia v 15 poriadne zarebelovala a s nesúhlasom svojich rodičov odišla na jeho koncert do Prahy. Som povedala, ja idem, aj keby neviem, čo Michael Jackson je moja prvá láska životná, to len aby bolo jasné. Takže ja som povedala, to musím zažiť a to si pamätám vtedy, akože otco s mámou, že však ťa tam ušlapu. Rodičia nechceli o tom ani len počuť. Ty blázen, a ja som proste slzy, pláč, ja tam pôjdem, ja tam musím. A som tam vlastne aj celkom tak akože utiekla. Dnes si hovorí, že nemohla urobiť nič lepšie. Spomínam slzy, plač, všetko, krik. Takže som ešte zažila takéto posledné. Chvála Bohu, že som tam bola. Vidieť svoju popovú lásku naživo je jednoducho nezabudnutelné. Miliarda ľudí. A pamätám si, že na jednej stoličke, ktorá sa tam nejakým zázrakom objavila, sme stáli štyri a takto sme sa držali, pršalo. A Michaela Jacksona som takto cez ďalekohľad pozerala. Ale aj tak to bol krásny zážitok, ako nezabudnutelný. A hlavne ešte pred tým hotelom, kde býval v Prahe, tak tam akože tie hodiny čakania, kedy ukáže tú rukavicu. Erika Barkolová, televízia.